Čo najviac šokuje veriaceho človeka, keď spozná skutočné evanjelium? Že pred Bohom nestačí byť dobrým človekom. Nestačí, že sa modlíš, že si pokrstený, že chodíš do kostola. Nestačí, že sa snaží človek, že je morálny, že pomáha iným. Boh totiž nepozerá na našu spravodlivosť. Tá je, akokoľvek je úprimná, stále nedokonalá. Biblia hovorí, že naše spravodlivosti sú ako poškvrnený odev. Nie naše hriechy, ale naše spravodlivosti. A práve preto prišiel Kristus. Nie ako ďalší učiteľ, ale ako zástupca, ako niekto, kto žil dokonale a zomrel za nás, nedokonalých. Evanjelium nie je o tom, čo ty urobíš pre Boha, ale o tom, čo urobil Boh pre teba v Kristovi. A keď tomu uveríš, keď mu dôveruješ, jeho spravodlivosť sa ti počíta. Nie je tvoja, jeho. A to je ten najväčší dar. Nie náš výkon, naša náboženskosť, ale dar. Prijať dar. Byť zaodetý do Kristovej spravodlivosti. Toto je evanjelium a toto mení všetko.